voľakedy u nás na Plachtencach bývali páračke. A to nie len v Starhousí, ale aj na Doline. A to skoro v každom dome. Keď sa mal chlapec ženiti, alebo dievča vydávať, tak sa poschodili ženy na páračke, a to aj po 2 večery, že by už tí mladomanželia mali na čom spávať a pod čím spávať. No, teraz ten zvyk sa už nerobieva, ale my, dôchodcovia v našom klube v Stredných Plachtenciach, sme sa rozhodli, že spravíme takú rekonštrukciu tohto zvyku. Ale horšie je, že teraz už málo kto husy chová, voľakedy boli v každom dome. No ale teraz ešte sa nájdeme, 2, 3, čo ešte tieto husy máme, takže potom aj peria máme. No tak sme sa my, členovia, poschodili dneska v kultúrnom dome tu v Stredných Plachtenciach na páračkách. Ale aké by to boli páračke, keď by nebolo aj pohostenia. To aj voľakedy tak bývalo na 9. a potom o polnoci zas gazdina pripravila rôzne špeciality. Tak aj naše ženičke dneska napiekli vakaráče, pampúche napražili, starosta dobrým vínkom nás ponúkol, no a ženičke potom navarili ľaľuške, a to veľmi dobrie s makom a s medom. No, takže takto sme my to dneska oživili. Došikovali sme si aj muzikantov, tak sme troška aj zaspievali si, ako to voľakedy bývalo. A chlapi voľakedy nepárali peria, ale robievali, takétoká mastidielka, čo potom ženy to používali, keď piekli voľaké kúske, alebo šakovo, na čo im bolo na čím pomastiť, tak chlapi takútoka robievali. Mládenci, tí zase chodievali po podobloke, kde sa páralo peria, niekedy nachytali aj vrabce a potom ženám tanuka púšťali do domu, a už tie sa potom smiali, lebo to peria im to lietalo a lietalo. Takže takýto zvyk bol u nás a som veľmi rád, že sme ho my dneska oživili a hádam to budeme robiť aj do budúcna. Oči
Páračke na Plachtinciach neboli tradíciou voľakedy pre Plachtinčanov, ale potrebou. Ďakujem jednote dôchodcov, našim ženičkám, chlapom z Plachtinec a z Príbeliec, že touto tradíciou obohatili aj našu dedinu a verím, že tieto zvyky prinesú pre našich občanov pozitívnu energiu.